Život dokáže byť krásny, plný šťastia a lásky, ale aj smutný, krutý a bolestivý. A vždy to končí smrťou. Niekedy za to môže staroba, inokedy zákerná nevyliečiteľná choroba. Aj keď sa medicína neustále posúva, nedokáže zachrániť každého a nedokáže si poradiť s každou chorobou. Lenže za 100 rokov to môže vypadať úplne inak a tieto choroby budú možno liečiteľné. A ako stráviť týchto 100 rokov? Zmrazením. A presne tým sa zaoberá kryonika, čo je veda, ktorá sa zaoberá uchovaním ľudských tiel v pôvodnom stave pomocou chladu s nádejou, že v budúcnosti bude možné rozmraziť a vyliečiť pacientov, trpiacich v súčasnosti nevyliečiteľnými chorobami. Samotné zmrazenie prebieha pri teplote zhruba minus 200 stupňov Celzia. V tejto chvíli je však rozmrazenie a následné uvedenie ľudí či zvierat do pôvodného stavu nemožné. Zmrazovanie v súčasnosti realizujú firmy Alcor a Cryonics Institute v USA, Cryorus v Rusku a medzi najnovšie patrí nemecká firma Tomorrow Biostatis. Zmrazenie živých ľudí je však zatiaľ zakázané, pretože by sa jednalo o vraždu či asistovanú samovraždu. Z právneho hľadiska je totiž zmrazený človek považovaný za mŕtvého. Zastancovia kryoniky s týmto názorom nesúhlasia a zmrazených ľudí označujú za pacientov. Napriek tomu sa však momentálne môžu zmrazovať len mŕtvi ľudia. Pri zmrazení človeka ale nastáva technický problém. Voda vytvára kryštáliky ľadu, ktoré môžu poškodiť bunky. Kryonické organizácie preto používajú tzv. Kryoprotektanty. Nemrznúcim roztokom cez cievy nahradia vodu. Zmrazenie tkaniva bez vytvorenia ľadu sa označuje ako virtifikácia. Tento proces však tiež nemožno súčasnými technológiami vrátiť do pôvodného stavu, ale kryonici predpokladajú, že budúcimi technológiami sa to dosiahne ľahšie než oprava buniek poškodených ľadom. Pokusmi na zmrazených zvieracích orgánoch sa ukázalo, že virtifikované tkanivá naozaj nie sú poškodené ľadom. Priaznivci kryoniky predpokladajú, že budúci vývoj v oblasti bioinžinierstva, molekulárnych nanotechnológií a nanomedicíny umožní zmrazených pacientov rozmraziť a obnoviť ich zdravie. Alternatívou k zmrazeniu celého tela je neuroprezervácia, čiže zmrazenie iba hlavy alebo mozgu ako sídla identity osobnosti. Predpokladá sa, že technológia budúcnosti, schopná oživiť zmrazené telo, bude schopná aj zabezpečiť nové telo alebo sa zaobísť bez neho, a to nahraním mozgu do počítača. Zmrazenie hlavy je lacnejšie než zmrazenie celého tela a umožňuje sústrediť sa na zachovanie tohto orgánu. A práve hlavu si nechala zmraziť čínska spisovateľka Du Hong, ktorá zomrela na rakovinu vo veku 61 rokov. To už ale znie ako poriadne sci-fi, nemyslíte? Ale doba sa posúva dopredu a napríklad pred 200 rokmi by asi nikto neveril, že by sa mohol človek rozprávať a zároveň vidieť s niekým z opačného konca sveta. Problémom môže byť aj financovanie kryonických pacientov, pretože nikto nevie, ako dlho ich bude potrebné skladovať v tekútom dusíku. Priebežné platenie by sa mohlo ukázať ako neudržateľné. V súčasnosti sa preto predpokladá, že si kryonickí pacienti uhradia aj náklady do budúcnosti. Celkové náklady zahŕňajú pohotovosť pri pacientovom nemocničnom lôžku, samotnú procedúru, dopravu a uskladnenie zmrazeného tela. Cena takéhoto procesu je v súčasnosti vyčíslená na 10 000 až 200 000 $, čo by si mohlo dovoliť pomerne dosť veľa ľudí. Za posledných 10 rokov bolo len v USA zmrazených približne 250 tiel a ďalších 1500 sa prihlásilo, aby boli po smrti takto uchovaní. Toto je americký profesor James Bedford, ktorý zomrel v roku 1967 a stal sa prvým mŕtvým, ktorý bol zmrazený. V tejto chvíli sa nachádza v Alcoru a už takmer 60 rokov čaká na prebudenie. Ako by asi reagoval na dnešný svet, keby sa predsa len dostal opäť medzi živých? V roku 2011 bol takto zmrazený Robert Ettinger,
zakladateľ už raz spomenutej firmy Cryonics Institute. Medzi ďalších patria napríklad profesionálny hráč bejsbolu Theodore Williams, softvérový vývojár Harold Finney či austrálsky počítačový vedec Peter Eckersley. Možno ste niekedy zachytili, že aj Walt Disney sa dal zmraziť. Nie je to však pravda, jeho telo bolo totiž spopolnené. A čo vy? Chceli by ste byť po smrti uložení k ľadu a za desiatky či až stovky rokov byť opäť prebudení k životu? Cítili by ste sa ako cestovatelia v čase, pretože by ste sa ocitli dosť možno vo veľmi rozdielnom svete. Dokázali by ste sa s tým vyrovnať? Vaša rodina, priatelia a známi by už tu neboli. Jedine, že by sa dali zmraziť spolu s vami. Aj keď nie je žiadna záruka, že zmrazení ľudia v budúcnosti ožijú, napriek tomu je kryonika zaujímavý obor a stále láka veľa ľudí. Patríte medzi ne?